Viďo, u mne do profilu. Áno. Tak normálne, že potične, daj sa mi to slabšie. A ja začnem spievať a vy všetci so mnou, ne? A čo? A poďme všetci Slovan a Slovan. Ne? No, zaspieval si. O čo ti hráme? Košice, ak to nefunguje. Počkaj, vieš čo? Bol som na Slovane, že Košice Slovan. A teraz plná Stylarena, samozrejme, 8000 ľudí a sedím z Inge som bol a sedím si, vieš, 1-0 Košice vyhrávali, tak celá Stylarena kričala a 1-1 Slovan dal gól, vieš. A jediný ty a ja GÓL! Vyskočil som a nikde. Asi sa uvedomil, že vyskočil GÓL! A teraz ja, že to piči, že čo neplatil? Jasné, že len stále neteší, jasné. Čo neplatil? Nikto sa neteší. Pozor na tabulu teraz na hráčov. Čo sa deje? Hráči v klubku sa Pozeraš nešpezer. Platil a počujem ma, skončilo to 6-1 a Košičania, čo boli pri mne všetci, že nevadí, pôjde nám. Hej, to sa zvykne. To je na futbal, nehrali ste zle. Ale Lážo bol dobrý, Lážo bol super. To sa zvykne. Či nelá? Ale pôjdem ti dali hrať. Dlho. Ale ty prečo Ideme na mňa to. kameruješ, však naletí? Asi nie je taká hviezda. Dobre, poďme všetci tak šubieme, takto. Dobre, ideme. Poďte. Počkaj, to sa vieš, ako robí, to sa robí takto. Jak? Chceš, že nepočul? Jak? Že to sa robí, že akože spoj, proste každý raz. Áno, však ja. Niekto volá sa akože Čo je Red Bull iba? Áno. No? Tam je len Red Bull? Nie, to čo, toto sú všetci nabok, vieš. Poďte všetci. Poď. Uej. Čaute. No. Dobre, a ja som nebol, nevadí. No poď. A všetci, no. Poď ešte raz s tebou. Teraz ty si nesmila. Na zoričko. Na krásu našich koní a Ečka východ to našich bala, už bala. Aha, ty poznačil. A víte, co já taky rád jabka v županu? No. A mě už jedno, jestli mám na sobě župan nebo něco jiného. Nevíte, kde je kosmopolit? Ideme fotiť Kosma. Poď fotiť Kosma. Zavoláme VIP zone? Normálne asi bude. A sa ešte rozprchovať, alebo čo? To má aj 40, hádam. Maruška. A vodka má aj 40, hej? Maruška, daj voľme. Máš bezpečne? Maruš. Tam. To si mi známy? Ale že neviem odkiaľ. Ale mám tu pobočku, Aj to bolo? Ja co? Ja už som mala, ale musím počkať. na prvý národ. Ale východ je bol, nie. No vlastne budem, ale budem vedieť, že som mohla. Hádam. Nie, Hej, keď si mal je. ukázal. Tak to sa Rána do Ja som 7. to už videl tiež, tak ale to som bol just. nie, fakt nie. Rána do 7. Šťavko. Šťavko do 7. Väčšie vlastne A tebe nie, tak to to nie. tak väčšie som žil.